Takže krásny štvrtkajší večer vám prajem, milí priatelia. Ja som dneska veľmi rada, že nás tu bude celkom veľký počet, pretože dnešný Zoom bude špeciálny, na ktorý sme pozvali dve dámy, ktoré sa s nami zúčastnili Eagle manažerského retreatu v Thajsku. A veľmi dobre sme sa tam cítili a poprosili sme aj ich, aby zdieľali svoje nadšenie a svoje pocity s nami. Čo to vlastne znamená Eagle Manager v našej spoločnosti? Dobre viete, že naša spoločnosť ponúka zdravie, krásu, wellness, fitness a okrem toho ponúka aj možnosť budovania si vlastného obchodu. A mne, čo sa najviac páči, je to, že firma je veľmi ako by som povedala, lojálna a spravodlivá. Spravodlivá je to správne slovo, pretože ten, kto maká, ten nie len zarobí, ale dostane aj odmenu. A v našom multilevel marketingu nie to funguje, že kto prvý príde, ten zomelie všetko, pretože je mnoho dôkazov na to, že ktorí aj teraz prišli pred rokom, pred dvoma, tak sa môžu dostať do veľmi úzkeho kruhu, nielen v rámci krajiny, ale dokonca v rámci celého sveta. A na to sme mali aj teraz na Eagle manažerskom retríte takú možnosť vidieť jednu dámu, ktorá tiež je tu rok a pol alebo 2 roky a smeruje do GLT, do veľmi úzkeho kruhu. A my sme mali tú možnosť sa zúčastniť tohto Eagle manažerského programu. Síce sme sa na to nekvalifikovali a veľmi nás bolelo srdiečko, ale sme boli veľmi vďační, že sme tam mohli ísť miesto Bali a samozrejme sme využili túto možnosť ísť na toto stretnutie a vypočuť si prednášky, pretože vždy nás obohatia, nabijeme sa ako baterky, ako aj telefón sa vybije, tak potrebujeme si dobiť a veľmi dobre sme sa cítili. Boli sme síce len niekoľkí zo Slovenska až Českej republiky, ale myslím, že o to lepšie bolo a fantasticky sme sa cítili. A chcela by som odovzdať najprv slovo jednej úžasnej ženskej, ktorá ja ju veľmi obdivujem, naozaj. Je matkou 5 detí, je športovkyňou, má obrovskú záhradu, má skvelého manžela. Vidíš, Jarka, ani neviem presne, koľko rokov spolupracuješ s Forever, ale môžeš kľudne povedať. A ako prvýkrát z Českej republiky sa kvalifikovala na Eagle manažerský program. Takže privítajte na našom Zoome s veľkou láskou Jarmilu Bazalovú, Eagle manažerku z Českej republiky. Jaruška, tak srdečne ťa tu vítame. Děkuji za přivítání. Jak začít? No ve Foreveru už jsem dlouho, nebo Forever znám 17 let bude. Bylo teď v létě 17 let. A je fakt, že tady je jedno, jak člověk je dlouho, jestli je krátko nebo dlouze ve firmě. Každopádně já jsem, jak už si zmínila, při těch 5 dětech, ten Forever brala jako něco vedlejšího, co nebrala jsem to naplno, protože jsem se musela věnovat dětem. Neměla jsem babičky a manžel byl věčně na služebkách, takže jsem o tom mluvila a budovala si tu strukturu. Takže pokud nemáte možnost se tomu věnovat naplno, neopomíjejte o tom mluvit a budovat si strukturu zákazníků. A potom, když ty děti odrostly a už byly tak soběstačnější, tak jsem se tomu začala věnovat více Foreveru a pevně jsem věřila v to, že nemohu dokázat to, co ostatní, protože můj sponzor je Milan Drobík a on byl léta top 1 v České republice a získal všechny motivace, které šlo získat, tak vždycky referoval, jak je skvěle. No a vzhledem k tomu, že Eagle manažer není
jednoduchá pozice, tak prostě v té České republice to pořád pokulhávalo, protože jakmile jste senior manažer, musíte splňovat to, že ještě musí pod váma někdo udělat eagla, takže ty podmínky jsou zhoršené. No a mi se podařilo teda udělat manažera, pak jsem chvíli, víte, jak to je, lidé přestanou dělat, pak chvíli stojíte, ale pevně jsem věřila v to, že jednou tím eaglem budu a toužila jsem se stát prvním českým eaglem a nakonec to vyšlo, ale ono to není o mně, ono je to o týmu. Je to o týmu, protože jestli já budu mluvit, že jsem to dokázala sama, tak budu sobecká, protože to je práce týmová a neskutečně se mi vyplatilo ty roky, které jsem si budovala spokojené zákazníky, protože když šlo do tuhého, když už končila kvalifikace a ještě mi chybělo spoustu bodů, tak spokojení zákazníci mi prostě pomohli. Věděli, že Forever má skvělé produkty, protože je užívají roky. Věděli, že já to dělám, jak jsme se bavili včera, Forever se dělá srdcem a pokud děláte Forever srdcem, tak ti lidé vám věří. Vznikne důvěra. A pokud vznikne důvěra, tak potom je můžete požádat o radu, o pomoc a ti lidé vám velice rádi pomohou. No a samozřejmě mám pár lidí, kteří jsou srdcem Forever a pracují. Každý pracuje svým tempem a svojí schopností, takže jsme nakonec s manželem mohli jako první čeští eaglové jedna do Pattaje. A řeknu vám, jak už si zmiňovala, je třeba se učit. A je třeba se učit od těch nejlepších. A tam je potkáte. Tam je potkáte a zjistíte, že jsou to obyčejní lidé s menšími, silnějšími příběhy. Někdo má velice silný příběh, takže my nemůžeme duplikovat ty jejich příběhy. My můžeme mít každý svůj příběh. A je na tom krásné, že zjistíte, že všichni začínají od nuly, všichni si to budují, jak umí, protože nikdo vám nedá návod. Není jednotný návod, ale je třeba, abyste to zažili, abyste se nebáli a jak už jsem včera zmiňovala na našem Zoomu, Forever to krásně nám nabízí, dává nám kroky, protože pokud vy pochopíte ty malé kvalifikace, jako je například teďka Londýn, nebo před chvílí byl Cannes, tak tím, že splníte tu malou kvalifikaci, tak už máte velký krok k tomu docílit i toho eagla. A bylo krásné, že nám tam dávali ty návody. Najděte si 3 lidi, co dělají 5 bodů, oni si najdou 3 lidi, co dělají 5 bodů. A když to všechno znásobíte, tak jste schopni dělat přes 60 bodů měsíčně a to už je ta meta k tomu eaglovi. Takže za mě to bylo něco úžasného, nezapomenutelného a to prvenství už vám nikdy nikdo neveme. A myslím si, že by bylo fajn, abychom příští rok to obhájili, aby nás bylo více, protože všichni, kteří jsme tam byli, jsme viděli ty velké týmy, jako mělo Maďarsko, Polsko, i Indie. Prostě je to úžasné. Ta energie tam, ta se nedá popsat, ta se musí zažít. Tak, presne tak. Ja, Ruža, normálne, keď si teraz rozprávala o tých zážitkoch, čo priamo tam bolo, tak mám husí kúžu, ak sa to povie. Takže ešte raz ti gratulujeme a ja viem, že ste sa cítili fantasticky. Že ten pocit, aj to, že ste boli prví a že ste sa prvýkrát kvalifikovali. Že oplatila sa tá ročná drina a predtým plus pár rokov.
Určitě. A ať nikdo nelituje, že tam je dlouho, ať prostě dělá, jak to umí, protože lidé vás sledují vás. A pokud vy budete přeskakovat z firmy na firmu, já nevím, od sponzora ke sponzorovi, nevím, co lidé dělají, že nejsou schopni vytrvat v jedné firmě a v tak úžasné firmě, jako je Forever. Prostě nechápu, jak někdo může odejít od Forever. Prostě. To asi týmto srdiečkom bude, že komu sa dostane Forever do srdiečka, tak ten už nevie. Tak to bude asi tým. Asi. Ďakujem ti veľmi pekne, Jaruš. A keď ťa ešte niečo napadne, tak kľudne zdieľaj s nami nejakú myšlienku, budeme veľmi radi. A hor sa na Rock the Boat, pretože plus 1 kabína, oni nás tam vyzývali, že nám celú loď dávajú, ale že celú a že je len pre nás, pre foreverákov, že to není tak ťažké spraviť a môžeme si zobrať do druhej kajuty kohokoľvek. Ešte v histórii Foreveru takéto sa nikdy v živote nestalo, takže oplatí sa zamakať. Takže ďakujeme veľmi pekne, Jaruš. A zostane ešte kľudne s nami. A druhú dámu, ktorú by som chcela poprosiť, aby zdieľala svoje tiež dojmy, tak to je už taká stará harcovníčka medzi nami, ktorá je už vo Foreveri 24 alebo už 25 rokov, presne neviem, ale povie. Môžem povedať, že od začiatku sa poznáme svoje cesty, už viackrát sme spolu cestovali po svete, takže spolu aj s rodinou buduje Forever Business, je soaring manažerkou, tiež sa už párkrát kvalifikovala na Eagle manažera, tentokrát bola tiež ako kvalifikant na Global Rally a Chairman bonus, takže privítajte dneska na Zoome medzi nami soaring manažerku Emu Bendelovú. Emi, ahoj, veľmi sa teším, že si našla dneska večer čas. Ďakujem, Mirka. A podeli sa s nami o tvoje pocity a nejakú takú energiu odovzdáš nám. Ďakujem veľmi pekne, Mirka. Áno, ja som posunula kvôli tomu môj program, aby som mohla tu medzi vami byť, lebo u nás je vždycky o 8 tiež vlastne vysielanie, ale ja si myslím, že sme forever rodina a navzájom si vieme takto vlastne podporovať a pomáhať a toto je úžasné. A my teda naozaj, Mirka a Marika, my môžeme povedať, že už dlhé roky spolu cestujeme a harcujeme, ako ty hovoríš však. My sme boli vlastne s Marikou ako prvý chairman bonus aj československý, to si pamätáme však, Marika 2013, to sú úžasné pocity, takže veľmi ťa chápem, Jaruška, aký je to pocit vlastne prvýkrát vlastne byť ako firemne na takejto akcii. Áno, nekvalifikovali sme ako Eaglovia, ale nevadí, ale to sme to vôbec nepocítili tam, že či teda nemohli sme ísť na Bali, tak dostali sme túto úžasnú príležitosť. A toto je, poviem tak, neuveriteľná vec. Keď nám toto oznámili, myslím, koncom apríla alebo začiatkom mája, že môžeme si vybrať, že teda nemohli sme na to Bali ísť, tak firma, chápete, že firma není povinná vlastne vám dať za to peniaze alebo dať náhradu za to, že naše rozhodnutie bolo, že sme sa nedali to urobiť, to, čo, kvôli čomu sme nemohli tam ísť. Nechcem to teraz povedať, že čo to ide, ale všetci vieme. Ale dali nám príležitosť, že keď chcete, môžete sem prísť. Ja som to ešte nikde nezažila. Nezažijete to v podnikaní, nezažijete to vlastne v práci. Všade, keď nejakú odmenu máte dostať, tak je tam napísané, že to nemôžete žiadať, keď vlastne do toho niečo príde. Bolo to úžasné. To, že boli sme v teple, že tam bolo vlhko, že nám kvapkalo na hlavu voda, vôbec nám to nevadilo, ale boli sme tam. A tá energia, to, čo tam je, poviem vám všetkým, ktorí tam nie ste alebo neboli ste, nedá sa opísať. Nedá sa to takto odovzdať, to človek musí zažiť. Musíte tam v tom kruhu medzi ľuďmi byť, ani keď nerozumiete, ale tešíte sa navzájom na seba, keď sa stretnete z Ukrajiny, Kazachstanu, ale no, je to nádherné. Ťažko sa o tom aj hovorí, ale naozaj musím povedať jedno, že Forever je jedinečná firma. Jedinečná firma v tom, v čom vlastne nám pomáha. To, že pomáha aj v tom, že zjednodušuje tie motivačné programy. Uvedomte si to.
My, keď sme začínali, Marika veľmi dobre vie, Mirka tiež ešte pri tom bola, oveľa ťažšie sa robili tie motivačné programy, že vlastne koľko bodov musel dostať niekto, aby mohol na takéto stretnutie ísť. To bolo vlastne 1500 vtedy. Teraz vlastne Eaglovia môžu ísť vlastne na takéto úžasné stretnutia. A to, jak aj Jaroška teraz spomínala, že firma vymyslela tieto dve krátke a malé motivácie, to je vlastne presne, keď to robíte, urobili ste Cannes a urobíte Londýn, tak máte z toho Eagla. Pochopili ste, veď tam 45 bodov, tu 40 bodov, máte 85, 85 bodov, už je ledva niečo k tomu dodať a Eagle stretnutie máte hotové. Áno, my to máme trošku ťažšie, že vlastne od soaringa musí človek robiť už jednou nohu. Áno, na silu na nikoho nevieš nahovoriť, každý sám sa musí rozhodnúť, aby to robil, ale aj to nám uľahčilo, lebo mali sme robiť 3, teraz dostačí iba jedného človeka. Ja len viem, každému by som rada podporila v tom, že rozhodnite sa. Treba 2, 3, 5 rokov naozaj trošku tej práce do toho dať a máte takéto zážitky. A keď raz už do toho vstúpite, raz keď v živote budete na nejakom stretnutí, nebudete chcieť vynechať žiadnu. Ja v živote nezabudnem, a to vždycky poviem, ďaká Marike, tvojej maminke, ktorá mi raz v živote, keď bolo Európske rally, napísala mi správu, keď boli vlastne v Európskom stretnutí, že o rok bez teba nepôjdeme. A odtedy vlastne sme nevychyťali žiadne Európske rally a odtedy chodíme vlastne aj na ostatné. Stačila, vidíte, jedna veta, ktorá ma nakopla, Marika. Však, že vlastne poď s nami, pochop, o čo to ide. A keď už to raz zažijete, Jarka, v žiadnom prípade nehovor, že dúfáš, ale musíš to urobiť. Pôjdeme na loď, pôjdeme do sveta a ja to všetkým, aj tým manažerom, ktorí sú tu, nevynechajte to. A tí, ktorí nie ste manažeri, tak si urobte Londýn. S Londýnom vlastne, keď už raz naštartujete, zažijete v Londýne byť v tom kruhu foreveráckých ľudí, kde naozaj počujete tie príbehy, počuť príbehy, ktoré aj tu sme počuli, to veľakrát poviem, čo my robíme? My sme leniví, lebo naozaj v takých ťažkostiach ľudia sú schopní urobiť, tak ako si spomínal, 9 detí, mamička je schopná robiť toľko bodov mesačne, tak hovorím, že my sme totálne lenivci, keď ona nehľadá výhovorku, ale deti sú vlastne pre ňu vlastne príležitosť. Ľudia hľadajú veľakrát ako, že ja mám deti a nemôžem, nemám čas. Ona presne opak urobila. Má 9 detí a kvôli deťom to urobí. Je to dôvod pre ňu. Nehľadajme výhovorky. Hľadajme dôvody, hľadajme riešenie a využite, čo nám Forever dáva. Naozaj na zlatom tanieri dostávame tieto možnosti. To, že vlastne môžeme ináč žiť. Ja nezabudnem ani v živote na to, keď Mirka však, keď ste boli so Sabinou, s Patrikom, boli ste na Havaji spolu. To je úžasný pocit, keď už môžete svoje deti tam brať. A toto dajte tým deťom, dajte svojim rodinám. Ja v našej skupine zvyknem povedať, roky utekajú. Nemáme čas. Neodkladajme to, že na budúce. Teraz sa rozhodnite, teraz si napíšte ten cieľ a poďte s nami všade, kde sa to dá. A loď čaká, loď je veľká, do toho sa zmestí veľmi veľa ľudí, takže ja si verím tomu, že aj zo Slovenska až Čiek budeme tam stále viac a viacerí ľudia tam pôjdeme. Lebo každý si to zaslúžite. My sme o nič nie sme výnimočnejší, len to, že asi viac robíme snaď. Takže je to len na vás. Dobre? Poďme všade, kde sa dá, zoberte všetko, čo nám teraz už nie Rex, ale Greg nám núka. Zažite to, že vidíme tie deti, vnúčence Rexové, tak ako aj Drew, alebo Sierra, alebo poviem tam, keď som videla Aidanovho syna, ja som len videla, stačilo, nevideli sme, ale keď sme ho pozreli na ňo, ten jeho úsmev, jeho chodenie je jak otec. Totálne, ale jak pomáhali tam všade nápomocní. Toto je veľmi dobrá rodina, Forever rodina a vidieť na tých deťoch aj, že to isté robia ako ich rodičia a ich starí dedo, čo dal nám, tak oni sa snažia to isté robiť aj pre nás. Takže ja vám len to chcem zapriať.
poďte všade, využite všetko. Teraz v prvom rode Londýn, budúci rok India, nevynechajte ani Indiu, kto môže, aj keď sa nekvalifikujete. Ja viem, že mám tu moje baby niektoré, ktoré chodia na tieto stretnutia, určite potvrdia, že stojí to za to, aj keď na začiatku za svoje peniaze, ale byť tam, kde Forever organizuje všetky tie stretnutia. Je to najlepšia rodina, ktorá môže byť, ja si myslím. Ja som si našla Forever rodinu a mám aj Forever rodinu Kondeobandu. Držím vám palce všetkým. No, ďakujem pekne, Konde Banda. Už sme sa nazvali. Bence Company, Konde Banda, no super. Ahojte. Ahojte. Už môžeme aj srandovať, samozrejme, ale veľmi dobré pocity máme z celého tohoto a ja som nesmierne šťastná, i keď prvý deň som sa tak trošku zle cítila, že neskvalifikovala som sa ako Eagle, ale potom som si to všetko v hlave otočila späť. Povedala som si, že ja som to dostala ako odmenu od Foreveru, čo sme zaslúžili my ako tým, že nie ako, že aj červen bonus neplní človek sám, ale s tímom to plní aj 1500 bodov a viac to človek splní len s tímom a vďaka tomu sme sa aj my mohli kvalifikovať a boli sme na tomto úžasnom stretnutí a mne to dalo toľko energie a práve som hovorila aj dievčatám, že aké dobré, že sme sa my zúčastnili, že sme prišli domov a dúfam, že to všetci cítite, že plné sme nadšenia, energie a ja som včera aj u Jarky to povedala na Zoome dievčatám z Moravy a z Čiech, že fantasticky sme sa aj ako kolektív československý sem si rozumeli a išli sme, keď sa dalo, tak spolu na večere a hľadali sme rôzne cestičky, aj či do mesta, či hoci kde inde a aj na tých prednáškach sme od začiatku do konca vydržali, že u nás bola disciplína, fakt, že jak včera Berkič mi kývol, že no, že už na Rexovom videu, že nás bolo len 5, čo sme pozerali, lebo prvý deň sa to trošku natiahlo a miesto 1 hodiny sa to skončilo o 2:30 a ostatní už boli hladní, ale mňa by odtiaľ nikto nebol býval zdvihol zo stoličky, žiadny hlad, žiadny smet, lebo som s otvorenými ústami počúvala Grega, ako rozpráva o tom, že ako je úžasné byť členom Forever rodiny, že máme svoje zásady, máme svoje princípy a hlavne, že vieme pomáhať ľuďom, aby sa aj ľudia vedeli dostať a vyššie. A mne sa vždy a vyhodnocovali tam ľudí, ktorí najviac sponzorovali, ktorí mali najvyššiu produktivitu a vyvolali 3 ľudí, ktorí za 1 rok, asi dobre poviem, nasponzorovali spolu 1500 nových obchodných partnerov. A to by sme sa čudovali, bože môj, ja som nasponzorovala čo len 20 možno za rok. hej, takže úžasne, že to ide, že našli nové spôsoby, nové metódy, komu ako čo funguje a aj my hľadáme, jednoducho hľadáme a dôležité je, aby ste aj vy našli to, čo vám bude fungovať. Ja preto milujem tiež Forever, že tu môže byť každý kreatívny a teraz som si všimla aj na Rolfovi Kipovi a Dominik Kip, ktorí už sú 27 rokov vo Forever, Rolf, a taký bol šťastný, usmiatý, tam si tancikoval so svojou manželkou, na pódium samé ucho a rozprával o tom, že aké je Forever úžasné, či o produktoch, keď rozprával, ako zdieľať výrobky s ľuďmi, že sa ich pýtať, čo by potrebovali, čo by pre nich bolo najdôležitejšie, že nie celú škálu výrobkov nasypať na nich a nie celý marketing, aby sa zbláznili. Ja som dlhé mesiace nechápala marketing. A ani netreba, aby to niekto pochopil na prvý šup. Hej, ani si to od nikoho nikto nežiada, ale dôležité je potom byť súčasťou tej komunity alebo rozprávať sa a sledovať. A ja sa práve usmievam, lebo ja mám veľmi krásnu zlatú susedku. Už asi 6. krát som sa s ňou rozprávala, od júna býva tu veľmi zlatá pani doktorka a už sa v duchu tak usmievam, že ešte koľkokrát ju musím lámať. Ešte čo všetko musím hodiť do placu, aby si to proste prišla vypočuť, lebo ona, farmakológia chodí na rôzne seanse a na rôzne, pozývajú ich na rôzne, ak sa to volá, semináre, aby len predpisovali tie prosté chemické veci. A hovorím, Kip, ty hadam, ty to nebudeš dávať ľuďom, čo ich otravujú. Pozerala sa najprv na mňa a
a že ešte nevie riešenia, nemá. Takže je veľmi veľa práce máme, vám musím povedať, že títo ľudia, mnohí čakajú na nás a sú jak by som to povedala, aj úspechy, dychtiví títo ľudia a bez toho, že by sme im my vedeli dať víziu, tak oni nevedia, kade majú ísť. Že je na nás všetkých tých, ktorí sme už či pol roka, či rok, či 2 roky, či 10 rokov vo Foreveri, čo sme už videli, či úspešných ľudí, či takých ľudí, ktorí zúčastňujú všetkých podujatí, však i my od začiatku sme sa aj s Drobíkovcami, aj s Emou, či do Ameriky. A ja som si prvú Ameriku sama zaplatila. Ešte som zobrala Mirku so sebou, to bolo v Las Vegas prvé, ja neviem, v ktorom roku to bolo, keď ju to vôbec nezaujímalo. Keď prišli rovky, všetci sa išli zbaviť, ona, kto je to? No, chytila sa za hlavu, odišla, má hnedý oblek. Takže možno sa na to aj nepamätá, ale fakt to bolo tak, že ju to vôbec nezaujímalo Forever. Absolútne, ja som si len v duchu, som sa modlila, len aby niečo nevyviedla proti niekomu také. A teraz vidíte, jaká je silná foreveráčka, že motivuje každého, pomaly celý svet vie motivovať a je to úžasné. Takže treba aj nám vydržať a vytrvať pri týchto ľuďoch. Presne o tom rozprávala aj Dominik, že každodenná aktivita a každý deň je spojenie s týmito ľuďmi, že rozprávanie sa. Ja sa na to pamätám vždy, keď sme od začiatku pracovala, je tu aj Georgia, je tu aj Agika. Koľko hodín sme prekecali spolu, koľko hodín sme strávili spolu s Georgiou, išli sme do mesta, nasadili sme aloe radar a už sme vedeli, že Ježiš, nikto sa k nám nepripojí. Už som raz bola taká zúfala, že zavolala som Rudko, neexistuje, že 2 takéto krásne kočky a nevieme nikoho zaregistrovať. A Rudko, vieš, Marika, aj básnička sa dlho učí, že nepríde to zo sekundy. Aj tu musíš 10, 15, 20 krát, aj 50 krát povedať, aby si sa to naučila. Aj presne aj toto isté vo Foreveri, že aj teraz sú ľudia iní, alebo možno takí istí, ale túžia po informáciách, chcú to vedieť a my musíme mať v sebe to presvedčenie, že dávame ľuďom to najlepšie, čo máme v srdci. Toto, naša viera je najdôležitejšia. Ver si. A tak túto tvoju vieru vieš odovzdať každému. Jak som videla Jarku aj na pódiu, jak preberala šerpu, a odvtedy sa s ňou lieta vo vzduchu. Chápete? Ráno o 7:30, či kedy bol Thai box, Jarka išla. Kde ste, dievčatá? My spíme, Jarka je na Thai boxe, na rozcvičke, športovkyňa. A super, takže všetko sa dá stihnúť, keď človek chce. Potom 4 hodiny som len spala. Nevadí, Jaru, už dospíme to. Takže brutalita, aká energia je v nás a aj túto vám chceme odovzdať v každom prípade, aby ste ju prebrali, aby ste ju prevzali, lebo toto pre každého patrí. Ani my s Emou sme 10 rokov alebo 11, bo kedy Ema prvýkrát si išla do Ameriky po 13 rokoch spolupráce s Foreverom, hej? Takže nezúfajte, ale pridajte trošku a poďme. Nie jak Erika Benceta po 3 rokoch spolupráce už v Cancúne nebola s Foreverom, no? Že Erika? Super, niekomu to ide rýchlo, niekomu to ide pomalšie, ale nezúhaďme a neháďme flintu do žita, poďme, pracujme na tom, naplánujme si. My sme si už teraz dali takú chat skupinu, že každý deň plánuje. A dneska som išla do mesta s mojou kamarátkou na kávu, lebo mám kamarátku, ktorá nie je foreveráčka, až tak on potrebujem sa vyventilovať a stretla ďalšiu kolegyňu a ja hovorím, no ja vás poznám, spolu chodili sme k jednej kaderničke, nosili ste takú peknú zelenú taštičku aloe, mala som na sebe toto isté tričko od rána Forever a jej kamoška druhá, a Forever, viete, ja to milujem, viete čo, vyhrnula si rukáv a hovorí mi, mne skoro amputovali ruku, mne furt zachráni ruku, lebo som ju mala spálenú, mne furt zachráni. Viete, aký to bol pocit, že úplne, som sa tak tešila. A hovorím, poznáte aj kozmetiku, bla, tak som jej dala našu malú brožúročku. A hovorím, áno, vymeňme si telefónne číslo a dohodneme sa. Ona ponúkla, že mi dá telefónne číslo. Super, tak urobím aj kozmetiku, môžeme si sadnúť a porozprávať. Čiže takto sa aj získajú kontakty, treba nám mať otvorenú hlavu, myseľ a v prvom rade nám treba chcieť a mať víziu. Bez vízie nepríde úspech.
Hrolovky presne vždy o tom rozpráva, že fokus, sústrediť sa, teraz je ten cieľ Londýn. No pán riaditeľ dneska mi zatelefonoval, máme ešte čas chvíľu, zatelefonoval, že koľko iglov, vlastne on pozerá, že kto koľko má nových bodov, tak už Petra Feldiová má 170 bodov s novými spolupracovníkmi na igla, takže ona už 100% je igl. A nie, to som chcela povedať, on povedal takto. Hovorím, Marika, a ty máš na Londýn len pol boda. A neboj sa, pán riaditeľ, ja to dožením, ja sa teraz kamarátim, ja sa teraz získavam kontakty, ja registrujem nových ľudí. A nebola som doma 2 týždne, ale bude to, neboj sa, pán riaditeľ. Chce urobiť totiž to Zoom pre takých ľudí, ktorí už majú určitý počet bodov na igla. Neviem, koľko povedal, lebo som to až tak nepočúvala, ale bol zvedavý, ako sme sa cítili, ako sme sa mali a čo Jarka bazala, super všetko, takže bude aj taký Zoom pre iglov a on sa pozrie, že koľko bodov máte s novými na kvalifikáciu na igla. Odčekujte si to, manažeri. Aha, aby ste mohli zobrať vašich spolupracovníkov, supervízori alebo asistent supervízori. Povedzte vašim manažerom, ja chcem ísť s tebou, poď, urobíme, povedz, koľko bodov treba, koľko stretnutí, koľko prezentácií a naplánujme si to, lebo dá sa to všetko, ešte nie sme ani v polčase. Dobre, a všetko sa dá urobiť, hoci všetko, Lilinko, všetko. Tá Marina, ktorá porodila 9. dieťa, teraz neviem ani koľko má bodov, 500 bodov a chce byť GLT. No, keď to ona stihne, tak to môžeme stihnúť hocičo aj my, len si to treba naplánovať a dať do hlavy a veľa ešte informácií budete od nás počuť k týmto aj čo všetko sa tam stalo a dúfam, že pár týchto aj videí nám pán riaditeľ prepošle, aby sme si mohli, lebo Forever je obnovujúca sa firma, že nezanikla ako ostatné firmy niektoré, tak som aj minule spomínala, že kde je Nokia, kde je Kodak a kde sú také spoločnosti, ktoré nevedeli držať krok s dobou. My držíme krok s dobou. My keď aj bola pandémia, my máme Zoomy, my máme online tréningy a my sa aj stretávame aj online, aj offline, keď to vieme fantasticky spojiť, tak nevie nás nikto zastaviť. Nikto, nezastaviteľní sme. A takto spoločne nás nikto nevie zastaviť, lebo keď všetci ideme jedným smerom, jednou cestou, ťaháme sa spoločne, tak všetci môžeme byť víťazi. Len tak. Tak. A presne, už máme len 3 minúty, takže ďakujem. A presne som na to myslela, lebo je nás tu veľa všelijakých, ktorých ani nepoznám, že také dobré to gro, to jadro, to vždy zostane. Veľakrát ľudia hovoria mi, že ja aj Mirka, že ťažké je sponzorovať nových ľudí a priniesť ich do biznisu. A ja na to poviem, že áno, máš pravdu. Ale keď tých nájdeš, ktorí sa chcú pridať, tak tí stoja za to. Lebo také priateľstvá sa vytvárajú. Dneska som mala tiež rozhovory s mnohými, hovorím, že sme ako jedna naozajstná obrovská rodina, ktorá je tu práve preto, aby sme sa podporovali, lebo kde inde v robote budú podporovať, že hajra, buď manažér, zarábaj 2000 eur a viac, alebo hajra, alebo môžeš ísť na loď. Ja som sa s takýmto nikde ešte nestretla, síce som nemala veľa zamestnaní, ale naozaj nikde není také, že natoľko to súdržná je skupina Foreveru. Naozaj, že aj tam, keď sa... Viete, čo sa mi stalo? Ešte rýchlo vám poviem. Prišla som na Eagle stretnutie a utekala ku mne, ani neviem odkiaľ bola, že hello, že sme sa videli v Cancúne. A ja, že dobre, a vôbec som nevedela, že kto to bol. Ale ona si ma pamätala a bola veľmi rada, že sme sa stretli. Takže ľudia si nás pamätajú a takéto môžeme mať celosvetové priateľstva a to je naozaj na nezaplatenie mať takýchto forever priateľov na celom svete. Takže držte sa svojich sponzorov ako kliešťa, nepustite im ruku, pretože oni majú najväčšie to, neviem sa teraz vyjadriť, aby ste vy boli úspešní.
im najviac záleží som slovo hľadala, aby ste vy boli úspešní, pretože keď aj vy ste úspešní, tak aj oni sú úspešní. Ak vy nechcete byť úspešní, oni si nájdú ďalších ľudí, s ktorými vedia byť úspešní. Takže buďte práve vy tými ľuďmi, ktorí budú úspešní a s ktorými bude váš sponzor tiež úspešný, pretože to potom ide ďalej do hĺbky. Vy keď pomôžete vášmu sponzorovi, takisto aj vám bude, nejak sa to vyskloňuje, takisto aj vám sa pomôže. Takže všetko je o duplikácii a tak ako Rexmon hovorí, že sila Foreveru je sila lásky, tak presne na tej báze musíme aj my fungovať. Takže veľmi pekne ďakujem ešte raz Jarke Bazalovej, prvej Eagle manažerke v Česku. Takže Jarka Hajra, musíš byť aj druhý rok, aj tretí, aj štvrtý, lebo vidíš, máš koho zobrať na loď. Ešte ti bude aj malá pre vašu veľkú rodinu. Ďakujeme veľmi pekne Eme, Paliho pozdravujeme do Bratislavy, že ste prijali pozvanie na naše stretnutie a ďakujem všetkým, že ste prišli. Môžeme si urobiť rýchlu fotku, takže dajte srdiečka. Dúfam, že ešte stihneme.